V dnešnom videu si predstavíme Tuya Zigbee univerzálnu bezdrôtovú radiátorovú hlavicu, prepojíme ju s univerzálnou Tuya Zigbee bránou, ktorú sme predstavili v predošlom videu, a vytvoríme jednoduché smart scény. Vitajte v Thermocontrol. Univerzálna radiátorová hlavica Zigbee TC-TRV 710. Základné vlastnosti. Možnosť horizontálnej aj vertikálnej inštalácie, diaľkové ovládanie kúrenia cez mobilnú aplikáciu Tuya alebo Smart Life, kompatibilná s bežnými radiátorovými ventilmi, napájanie pomocou dvoch tužkových batérií typu AA, bezdrôtová komunikácia cez protokol Zigbee, vďaka čomu je hlavica energeticky veľmi úsporná a sieť veľmi stabilná. V balení nájdete radiátorovú hlavicu TC-TRV 710, sadu adaptérov pre rôzne typy radiátorových ventilov, dve tužkové batérie a slovenský návod. Upozornenie. Aby radiátorová hlavica fungovala správne, je potrebné mať v domácej sieti zapojenú univerzálnu Tuya Zigbee bránu. O Zigbee bráne Thermocontrol a aplikácii Tuya sme podrobne hovorili v predchádzajúcom videu. Inštalácia. Demontáž hlavice. Pred inštaláciou novej hlavice odmontujte pôvodnú radiátorovú hlavicu. Vloženie batérií. Krytku tlačidla s logom Thermocontrol opatrne vysunieme. Jednou rukou pevne chytíme telo hlavice a druhou rukou jemným pootočením uvoľníme kryt hlavice podľa vyznačených symbolov. Vložíme dve alkalické tužkové batérie, pričom dbáme na dodržanie polarity, plus na plus a mínus na mínus. Následne kryt hlavice aj krytku tlačidla vložíme späť. Inicializácia hlavice. Po vložení batérií na displeji prvýkrát bliká LA. Počas blikania sa kolík na hlavici zasunie dnu. Počkáme, kým nápis prestane blikať. Keď LA svieti a nebliká, hlavicu namontujeme na radiátor. Naša termostatická hlavica má závit s priemerom 30 mm, čo je najbežnejší rozmer. Ak máte iný typ závitu, z balenia vyberte jeden zo 6 adaptérov, ten, ktorý presne pasuje na váš ventil. Adaptácia ventilu. Stlačíme tlačidlo na hlavici a na displeji opäť bliká LA. Je to automatický proces, počas ktorého sa nová hlavica kalibruje s radiátorovým ventilom. Po jej dokončení sa displej prepne do pohotovostného režimu. Párovanie s aplikáciou Tuya alebo Smart Life. Otvoríme aplikáciu a zvolíme Pridať zariadenie. Na hlavici stlačíme otočné tlačidlo na niekoľko sekúnd, čím vstúpime do nastavení a na displeji sa zobrazí P1. Po opätovnom stlačení tlačidla sa spustí párovanie. Po spárovaní si hlavicu pomenujeme podľa seba a priradíme ju k miestnosti, kde sa nachádza. Nastavenia v aplikácii. Orientácia displeja. Funkcia umožňuje nastaviť zobrazenie textu podľa toho, ako je hlavica namontovaná, aby bolo všetko čitateľné z vášho pohľadu. Zámok tlačidiel. Zabráni nechcenému nastavovaniu teploty na hlavici a funguje aj ako detská poistka. Deaktivovať ho možno v aplikácii alebo podržaním tlačidla na hlavici niekoľko sekúnd. Rýchle kúrenie. Umožní nám rýchlo zohriať miestnosť, napríklad pred príchodom domov. Ekorežim. Znižuje teplotu na úspornejšiu úroveň, napríklad počas noci alebo pri miernom počasí. Komfortný režim. Udržiava nastavenú teplotu pre maximálne pohodlie počas bežného dňa. Detekcia otvorených okien. Aby sa šetrila energia, kúrenie sa pozastaví, ak teplota počas 3 minút prudko klesne o 1,5 stupňa. Dovolenkový režim. Je úsporný režim počas našej dlhšej neprítomnosti. V aplikácii nastavíme dátum a čas odchodu aj príchodu a teplotu, ktorá sa má udržiavať, keď nie sme doma. Časový program. Slúži na jednoduchú automatizáciu kúrenia podľa vašich denných potrieb počas celého týždňa. V rámci jedného dňa si môžete nastaviť až 8 rôznych časových úsekov a teplôt, napríklad podľa toho, kedy ste najčastejšie doma alebo v práci. Ochrana proti mrazu.
Táto funkcia zabezpečí, že rozvody vykurovania nezamrznú. Kúrenie sa udržiava nad minimálnou teplotou, ktorú si nastavíme, napríklad nad bodom mrazu. Vytvorenie smart scén v aplikácii Tuya alebo Smart Life. Ak už máte Zigbee Smart domácnosť a v nej nainštalovaný Tuya hardwareový alarm, môžete si vytvoriť dve jednoduché smart scény, ktoré budú automaticky ovládať teplotu radiátorových hlavíc podľa vašej prítomnosti. Smart scéna číslo 1. Keď sme doma a alarm je vypnutý, teplota sa nastaví napríklad na 21 stupňov. Smart scéna číslo 2. Keď nie sme doma a alarm je zapnutý, teplota sa zníži napríklad na 5 stupňov. Veľkou výhodou je úspora energie. Navyše nemusíte manuálne nastavovať týždenný plán alebo režim dovolenky a teplota nikdy neklesne pod bod mrazu. Samozrejme, do scény môžete pridať všetky radiátorové hlavice vašej domácnosti a teploty si nastaviť podľa vašich preferencií. Vytvorenie skupiny v aplikácii Tuya alebo Smart Life. Pre jednoduché ovládanie viacerých hlavíc súčasne si v aplikácii vytvoríme skupinu zo všetkých pridaných hlavíc. Postup je veľmi jednoduchý. Otvoríme aplikáciu Tuya alebo Smart Life. Vyberieme a otvoríme jednu z nainštalovaných radiátorových hlavíc. V pravom hornom rohu klikneme na výber nastavení, zvolíme možnosť vytvoriť skupinu, do skupiny pridáme rovnaké radiátorové hlavice, ktoré chceme ovládať súčasne, a potvrdíme výber a skupinu si pomenujeme podľa seba. Odteraz môžete nastavovať teplotu a režim pre všetky hlavice naraz. Vytvorenie tlačidla Tap to Run. Pre rýchly prístup k vašim nastaveniam odporúčame umiestniť mini aplikáciu Tuya alebo Smart Life na plochu obrazovky. Vďaka nej môžete ovládať radiátorové hlavice jedným klikom. Vytvoríme dve tlačidlá Tap to Run pre rýchly prístup. Prvé tlačidlo pre nastavenie teploty všetkých radiátorových hlavíc napríklad na 21 stupňov. Druhé tlačidlo pre zníženie teploty napríklad na 5 stupňov na temperovanie proti mrazu pri odchode z domu. Najprv vytvoríme prvé tlačidlo. V aplikácii klikneme na plus a vyberieme možnosť vytvoriť scénu. Zvolíme možnosť Tap to Run. Pridáme akciu pomocou tlačidla plus. Zvolíme možnosť zariadenie a potvrdíme samostatné zariadenie. Vyberieme skupinu radiátorových hlavíc, ktorú sme predtým vytvorili. Nastavíme teplotu napríklad na 21 stupňov. Uložíme a pomenujeme tlačidlo podľa seba. Postup pre vytvorenie druhého tlačidla je rovnaký ako pri prvom. Jediný rozdiel je v nastavení teploty, napríklad na 5 stupňov. Tieto nastavenia sú viditeľné celej vašej rodine a meniť ich môžete iba vy, ako administrátor. V ďalšom videu si predstavíme Tuya Wi-Fi termostat a krok za krokom vás prevedieme inštaláciou. Aby vám neunikli ďalšie videá, sledujte nás a staňte sa súčasťou rodiny Thermocontrol.